Čaute, my sme Metrom, sme hudobný projekt z Bratislavy, hráme temnú hudbu. Ťažko charakterizovať ako úplne presne, že čo, ono sa to za tie roky dosť mení. Aj teraz máme nejaký nový program, a neviem, či sa to dá nazvať programom, keďže improvizujeme, takže uvidíme, čo z toho bude. Začínali sme 2007 a tie pauzy prichádzali tak prirodzene, aj to vrátenie späť takisto. Neviem, teraz to prišlo samé. Došla ponuka hrať na hradbách Samoty a on sa to potom posunulo kvôli pandémii a ja som osobne na to úplne zabudol, že sme tam mali hrať a zrazu len vidím niekde na internete, že máme hrať, tak som bol taký, že čo s tým, a musel som to v sebe nejak trošku spracovať a som sa rozhodol, že ideme do toho, tak sme niečo akože dali dokopy a zatiaľ mám z toho dobrý pocit. Keď sme začínali, tak to bolo viac menej všetko na počítači a teraz sme sa tak úplne prirodzene zhodli, ani sme sa o tom nemuseli moc rozprávať, že dáme počítače bokom a skúsime to spraviť všetko s krabičkami, alebo ako to nazvať, že dáme si dokopy nejaké nástroje, efekty a uvidíme, čo z toho vyleze. Som skôr rátal, že Metrom ako keby úplne, že zmizne minulý rok alebo začiatkom tohto. Takže hradby Samoty som ani nerátal absolútne, že budeme hrať, nejak som na to aj zabudol a Michal zrazu spomenul, že nakúpil plnú krabicu nástrojov nových, tak ma veľmi prekvapil. A tie improvizácie sú teraz úplne na inej úrovni postavené. Tak sa celkom teším aj na dnešné vystúpenie. koncertný program, alebo keď sme niekde hrali, tak to je vždy postavené na improvizácii, akože sú tam nejaké elementy, ktoré sú predpripravené, ale nemáme nejaké skúšky, že by sme si to dopredu nejak chystali.
Takže snažíme sa pracovať s tým, čo máme pod rukami. Takže keď to bolo viac menej celé z počítača, alebo respektíve akože boli tam nejaké kontrolery a nahral na gitare s lákom, tak to určovalo ten zvuk do určitej miery. Teraz keď sme zmenili vlastne ten nástroj, alebo tie nástroje, na ktorých hráme, tak akože aj na základe toho sa to posunulo. Samozrejme, možno aj na základe toho, že prešlo x rokov a my sme sa posunuli niekde inde. Ale zase obaja sme sa zhodli na tom dosť jednoznačne, že nechceme ako keby oživovať presne to, čo sme robili pred tou pauzou a vrácať sa do toho bodu, ale skôr ako keby robiť niečo teraz. Obaja sme grafickí dizajnéri, takže nejakým spôsobom sa to objavuje aj v tom metrome. Väčšinou je to skôr nenadová tvorba. Moje grafické práce nie sú ako keby také vizuálne, že by mali nejaký vzťah k tej hudbe. Nenad skôr robí také tie voľnejšie veci, ktoré majú ten ich vizuál skrátka sedí k nejakej tej tematike hudobnej, ktorú spracovávame, takže používame občas nejaké jeho vizuály. No. Není to v nejakej forme, že by sme robili videá, ale skôr nejaké statické grafiky. Pre mňa obraz a zvuk je kombinácia, v ktorej sa často pohybujem. A práve v metrome, aj keď to spolu konzultujeme, hlavne typografickú časť, tak ten samotný obraz prichádza ako keby sám z tej mojej nejakej zbierky. Nachádzame motívy, ktoré do toho pasujú. Pre mňa je to veľmi spontánne, to hranie. Práve, že v tej svojej ako inej práci v dizajne som niekedy až príliš perfekcionista a riešim veci do úplného detailu, ale túto mám takú potrebu ako, mať to ako taký protipol voči tej bežnej práci. Takže dávam do toho veľa energie, ale nie je to v tej rovine, že by som si niečo cvičil. Skôr si nachystám ako keby nejakú tú paletu, alebo ako by som to nazval, že nejakých možností, že vyskúšam si, že čo sa dá, ako čo znie, ale potom v rámci toho vystúpenia je to skôr ohľadom toho momentu, že v tom momente ako niekedy je to automatické, niekedy je to reakcia na to, čo nenadrobí, niekedy prichádza úplne z nejakých externých podnetov, takže je to také v tom momente. No, takže väčšinou je to experiment a improvizácia.
dopredu si skôr skúšame tie nástroje, aby sme neboli až tak príliš prekvapení, aj keď niektoré maličkosti, ktoré sa proste inač posunú, tak dokáže to urobiť niečo, za čo sa môžeme chvíľu aj hanbiť. Ale je to veľmi príjemné, keď v určitých zvukových vlnách, ktoré Michal vytvorí, tak zareagujem ako keby automaticky a naopak. Tak zase, keď sa to vydarí, tak je to príjemné pre nás. Tak keďže my nemáme nejakú akože ambíciu robiť na tom kariéru, takže asi nemáme nejakú potrebu sa veľmi prezentovať.